Ahoj Juraj, Ahoj. určite si mal minulý týždeň napínavý týždeň. Áno, bol som minulý týždeň na medzinárodnom turnaji, jednom z najväčších v Európe. Podarilo sa nám skvelý úspech, druhé miesto. Druhé miesto, to je krásne. Takže bola tam konkurencia však. No, bolo nás 21 vo váhe, takže celkom áno. Na majstrovstvách Európy nás býva tak maximálne 25, takže konkurencia tam bola. Pozeral som si záznam nejakého tvojho boxu, videl som semifinále a mal si 65 kg váhu však. Áno. Akože študoval som si o tom, že aký je rozdiel medzi MMA a boxom a že vraj MMA má menšie kategórie a musíš tam strácať alebo naberať tú váhu. Ale práve, že to box nemá však. No, v boxe to funguje tak, že je profesionálny box a olympijský alebo amatérsky box, to je v amatérskom boxe je najviac, čo vieš dokázať v podstate olympiáda, ktorá býva každé 4 roky. Hlavný rozdiel je v tom, že my sa vážime ráno pred zápasom a v boxe, v profiboxe alebo v MMA sa vážia deň pred zápasom. Takže nemáš čas na také niečo, že ešte sa hydratuješ, aby si nabral váhu naspäť? No, niečo určite, lebo tiež chudnem do tej váhovej kategórie. Ale nemôžem zhadzovať až toľko veľa kíl, lebo by som to nestihol doplniť a tam je aj ten problém, že ak vyhrám, tak o deň alebo o 2 dní znova boxujem, takže znova sa vážim. Hej. Počúvaš podcast Rádia Tlis. www.tlis.sk. Mal si tam 4 alebo 5 zápasov, čo som pozeral? 4. A 4 z toho, 3 z toho si vyhral, 4. Áno. ťa porazil už vo finále však. Áno. Ako dlho si trénoval na takú súťaž? No v podstate trénujem celý rok, mám pauzu len v decembri, keď sú Vianočné sviatky a mám také voľnejšie obdobie prvý letný mesiac. Vtedy sú také ľahšie tréningy a menej sa trénuje, lebo nie sú súťaže, ale inak som celý rok v tréningu. To je pekné. A koľko rokov už dokopy trénuješ? Teraz to bude asi 6. rok. A súťažne 4 roky? Áno. To som videl v box rekorde. Mal som, že 2022 začiatok, hej. A 2 roky predtým, než si začal súťažiť teda. Mal som tam aj predtým nejaké zápasy, ale tie ešte nie sú na boxreku na tej stránke. Jasné, takže si zapasil hneď, ak si začal cvičiť, tak si išiel, že... Po nejakom roku som mal asi prvý zápas. A dostal si nejak veľký počet úderov do tváre? Stane sa, ale snažím sa vždycky viac rozdať. Mám teraz trošku monokel, ale aj trošku som opuchnutý, už to je lepšie. Už je to pár dní od zápasu, ale to je väčšinou z toho, že si dáme hlavičku skôr ako z tých úderov. Takže tak. Ja čo som pozeral ten záznam, tak ste udierali iba že do tváre. Že tam nebol ani možno jedna rana na brucho alebo na telo a išli ste iba po tvári. Hej, no je to také... ktorý zápas, v ktorom zápase v tom semifinále, áno. No, lebo tam bol super taký podobný štýl ako ja, že vysoký a bol v pohybe a vtedy sa to trošku ťažšie triafa na ten spodok. Pozeral som si ešte zápas predtým, alebo tam, že Session 5 napísané, to bola asi kategória. To je rozdelené na turnaji. 5. session akože boxerská, že prvý deň bývajú väčšinou, že 2 session, že do obeda a po obede. A toto bol tretí deň. Takže 5. session. No. A tam v podstate ten týpek, ako keby porovnám tých dvoch týpkov, tak jeden mal takú stratégiu, že ide viacej do teba a ten druhý sa vedel aj uhýbať. A keď som pozeral na teba, ty si sa viacej uhýbal, že si vedel sa uhnúť od tých rán, ale v tom semifinále ten týpek išiel v kuse do teba a ani nespravil, že krok naspäť. Hej, mňa práve že prekvapil, lebo on bol ešte vyšší ako ja a čakal som od neho, že bude on skôr ten, čo bude viac ustupovať, len on zvolil takú taktiku, že pôjde dopredu a bude sa ma snažiť prebiť, čož mne vyhovuje, lebo som skôr taký technický boxer, že sa nezvyknem až tak hrnúť dopredu. Samozrejme, keď to treba, tak áno, ale väčšinou som ja ten, čo ustupuje, takže mi to celkom sedelo. Semifinálový zápas bol asi najväčšia tesnotka, a pretože prvé kolo som vyhral u 3 rozhodcov, 2 rozhodcovia mi ho dali prehrať, čož sa čudujem, lebo som sa cítil to prvé kolo lepší ako on a druhé kolo som sa cítil tak, že úplne, že som ho viac potriafal a cítil som sa, jak to povedať, stabilnejší, silnejší ako on, viac som triafal a to kolo mi dali 3 rozhodcovia prehrať a iba 2 vyhrať.
A tým pádom zápas bol u dvoch rozhodcov uzavretý na moju stranu, čiže som u dvoch rozhodcov vyhral ja a u dvoch rozhodcov vyhral on. A záležalo už len na 5. rozhodcovi, na Angličanovi, ktorý prvé kolo dal mne a druhé kolo dal superovi. A čiže tým pádom, keby sú tam aj tí 4 rozhodcovia už v tom 3. kole není, tak na nich proste nezáležalo. A chvála Pánu Bohu, mi to dal Angličan vyhrať, rozhodca, a zvíťazil som. Našťastie, takže 3 rozhodcov z 5, tak. Áno. A všimol som si tam takú vec, že ste sa strašne na seba hádzali a začali objímať. To je v pravidlách, že to môžete robiť? Áno, ale keď nie ste aktívni, že tam na tú krátku vzdialenosť nepadajú údery, tak to rozhodca rozdeli. A ono akože je to taká zaujímavá vec v tom boxe, ten clinch. Dá sa tam vymýšľať, špekulovať, udierať, ale je to zložité a my vlastne nechceme sa zraziť a chytiť, len to sa väčšinou stáva z toho, že obidvaja ideme naraz dopredu a stretneme sa niekde v poli a zavesíme sa na seba. Aha, mne to vyzeralo tak, že už ste unavení, tak ste sa snažili, že aby ste si nevideli na tvár, tak... A aj to sa robí, ale hovorím, väčšinou to vzniká z toho, že obidvaja naraz udreme a ideme dopredu a stretneme sa niekde. A na tú krátku vzdialenosť už sa ťažko udiera, tak sa chytíme a rozdelí to rozhodca. To dáva zmysel. A prečo si vybral box? Prečo si nevybral, neviem, MMA alebo nejaké iné športy? Ja som asi 8 rokov hrával futbal a potom MMA, keď som začal robiť ja box, tak ešte nebolo až tak populárne a nikdy ma to MMA nejako nelákalo ani. Vždy keď som bol menší, tak som pozeral buď Mike Tyson alebo tieto legendy skôr boxerské ako to MMA. Hej, a máš to také, že keby zhodnotíš tú techniku toho boxu, že máš čisto iba údery a nemáš tam kopance alebo takedowny, tak musíš sa sústrediť čisto iba na techniku udierania. Nemáš tam síce toľko veci, ale môžeš sa zlepšiť v tej jednej veci podľa mňa oveľa lepšie. Áno, je to také subjektívne, veľa sa rieši, čo je ťažší šport, či MMA alebo box a čo je ďalšia vec, čo sa rieši, že čo je horšie na mentálne zdravie, čo sa týka akože otraz mozgu a takzvaný brain damage. A videl som teraz novú štúdiu, čož ma prekvapilo, že box by mal byť horší na ten brain damage skrz to, že ty vlastne môžeš v profesionálnom ringu, kde máš 12 kôl, 3-krát padnúť za jedno kolo a 3-krát sa môžeš postavíš sa, vieš pokračovať ďalej a zase dostávaš údery na hlavu. V MMA padneš, ukončí ťa super, vyzerá to síce väčšinou horšie ako v tom boxe. Keď dostaneš kopanec na hlavu. Napríklad, ale rozhodca to odmáva a je koniec. Čiže taký Mike Tyson bol tvoj vzor, hej? Nepovedal by som, že Mike Tyson, ale bola to jedna z tých legend, ktoré som pozeral, keď som bol mladší, keď som ešte veľa o tom boxe nevedel. A okrem Mike Tysona, kto by si povedal, že je tvoj vzor, alebo koho si ešte sledoval? Myslím si, že George Foreman sa mi ľúbi najviac z toho boxerského sveta. Minulý rok bohužiaľ zomrel, už bol starý, ale celkovo sa mi nelúbilo paradoxne to, ako až tak boxoval, akože bol neuveriteľný boxer, ale skôr sa mi páči ten príbeh za tým. Aký je príbeh? On sa stal majstrom sveta v boxe a ukončil kariéru s tým, že sa mu zjavil Boh v rohu, keď prehral posledný zápas a stal sa kňazom, kúpil kostol. Je inak o tom aj veľmi pekný film a po nejakých 10 rokoch sa musel vrátiť naspäť do ringu kvôli tomu, že jeho manažér ho okradol o takmer všetky peniaze a stal sa najstarším majstrom sveta v boxe. V 45 rokoch. Pekný príbeh. A zhodou okolností, keď sa vrátil, stal sa znova majstrom sveta, tak zarobil obrovské peniaze na tom, že si vytvoril vlastný grill. A z toho Foreman Grills, alebo ako sa to volá, a z toho zarobil ťažké milióny. Takže reklama. Áno, nakoniec dnes bola to najviac z toho boxu, ale z grillu. Akože počul som, že čím ďalej sa ten box posúva a tak do toho sypú viacej peňazí a keď si bol majster, ja neviem, pred 20 rokmi alebo teraz, tak určite teraz zarábaš viacej než predtým. Určite áno, ale myslím si, že to tak je asi vo všetkom. Áno, to je pravda. Takú tú kauzu, čo bol Mike Tyson a
Jake Paul, No, to si sledoval? sledoval som to, dal som si dokonca aj budík o 6 ráno na Netflix, som to pozeral a bolo mi to veľmi smutný som bol z toho. No. Ale ako keď som si kúkol ten rekord Mike Tysona, tak s Jake Paulom bol jeho posledný zápas, ale predtým mal 3 prehry. Áno, No. áno. Čiže už upadal a či to iba Jake Paul využil, alebo... Tak Mike Tyson naposledy boxoval asi, nie som si úplne istý, ale asi 20 rokov dozadu mal ten posledný zápas. Mhm. A myslím si, že to bolo čisto iba o tom, že už proste ten vek neoklameš. Počúvaš podcast Rádia Tlis. Za tie roky, čo si trénoval a cvičil, mal si nejaké vážnejšie zranenia ako iba monokel? Mal som nejaké tie menšie zranenia, zatiaľ tie najhoršie ma obchádzajú. Najhoršie, čo sa mi stalo teraz v novembri, mal som vyskočené platničky na chrbte. Stalo sa mi to v semifinále majstrovstiev Európy, kedy som už mal istú medailu s Bulharom. Doteraz ma to trochu tak mrzí, lebo som mohol ísť do finále majstrovstiev Európy a možno sa je to vo hviezdách, nikto netvrdí, že by som sa stal majstrom Európy, ale myslím si, že minimálne toho Bulhara, s ktorým som prehral na to zranenie, tak myslím si, že by som mu porazil. Bol som na kempe 2-3 mesiace dozadu, sparoval som s ním a cítil som sa lepší ako on. A stalo sa mi to tak, že som dostal úder na hrudník a seklo ma, ako keby, a úplne vyhral som s Rumunom, prídem do šatne, obrovská radosť, obrovský úspech, že máme istú medailu z majstrovstiev Európy do 23 rokov, čo je asi zatiaľ môj najväčší úspech, čo sa fakt podarilo málo Slovákom. Prídem, obrovská radosť, tešíme sa s trénermi a idem si dať nejaký stretching a idem si vyzuť boxboty, zohnem sa a nevedel som sa nadýchnuť. Ťažko sa mi dýchalo, nevedel som sa nadýchnuť do plných plus, ako keby nejaká úzkosť. Bol som takto zhrbený a pri otáčaní, pri hýbaní ma to extrémne pichalo na hrudi. A išli sme k fyzioterapeutovi, k doktorovi, aj ma napravili, ale stále som to cítil. Nakoniec sme sa zhodli s trénermi, že už keď je takáto šanca, že do toho zápasu nastúpime na ďalší deň. A bohužiaľ som v druhom kole dostal znova úder na hrudník a musel to rozhodca stopnúť, lebo som po druhom kole si sadol do rohu a znova som sa nevedel nadýchnuť. No to neviem, či bol dobrý nápad znova No, boxovať na ďalší deň. je to taká životná šanca, že som to chcel vyskúšať, že nič som nemohol v podstate stratiť. A ako dlho trvalo, aby sa ti to vyliečilo? Nejaké 2 mesiace. No. A potom ešte jednu vec mám takú, to je zaujímavý príbeh tiež. Mal som roztrhnutú šlachu, keď sa pozrieš. Mám túto hanku takú... Troška vyššiu, áno. vystúpenú. No. A zhodou okolností sa mi to nestalo pri boxe, ale išiel som kúpiť frajerke kvetiny pred Valentínom a napadli ma nejakí 2 alkoholici. Ten pán napadol najskôr kamaráta, udrel ho na tvár a išiel hneď aj mňa. Ale proste z reflexu, keď to trénuješ, tak som povolil a trafil som ho. Zjavne bol asi opitý, asi aj nafetovaný. Spadol a hneď vyskočil. Tak som ho trafil druhýkrát a sotil som ho na zem. On vyskočil, kopol do kamaráta a potom ten kamarát je akože veľmi šikovný, čo sa týka športov celkovo. A on proste bol extrémny talent, čo sa týka hokeju, keď hral futbal, tak proste mu to išlo od ruky. A zrovna vtedy mal takú fázu, že boxoval a fakt väčší talent som asi v boxe nevidel ako jeho za tých 5 rokov nejakých začiatočníkov, tak on proste hneď mu to išlo od ruky. A sadli sme do auta, hovorím mu, poďme preč, že bude to problém. Boli proste útorok 4 hodiny, po obede začali sa tam schádzať ľudia. Tak sme sadli do auta a ten pán mal stavbarskú obuv a rozbehol sa oproti autu a kopol mu do dverí. Tak kamarát vystúpil a vypol ho o 4:00 pred Teskom. A potom tam prišli policajti, riešili to, ale bola to sebaobrana, takže nakoniec toho neboli žiadne problémy až na moju ruku, ktorá na chvíľu ma to odstavilo. Ale keď prišla polícia a prišli by na to, že možno to nebolo v sebeobrane
A tak by sa to riešilo aj s tým, že by si mal zákaz možno na nejaké súťaže. Určite, Hej. určite áno, ale nikdy v živote som sa asi na ulici nepobil tak, že by som do niekoho začal, lebo by som udrel niekoho prvého. Jedine takto sa mi stalo, že prvý niekto išiel buď udriť mňa, alebo ma udrel a až vtedy som zareagoval. Počúvaš podcast Rádia Tlis. Spomínal si, že chodíš na také kempy alebo workshopy. Stretávaš vlastne tých oponentov, s ktorými boxuješ, že môžeš s nimi spárovať v voľnom čase. Bývajú také reprezentačné kempy, teraz naposledy sme boli v Bulharsku a tam boli reprezentanti Ukrajiny, Bulharska, Chorvátsko a viac krajín. Vždy sa stretneme na nejaký týždeň a medzi sebou trénujeme, spárujeme. Je to iné, ako keď trénuješ doma. Áno, čiže tam máš vybudované takéto vzťahy a komunitu, s ktorou môžeš chodiť. No, skôr nie ja, ale to tak všeobecne funguje medzi reprezentáciami. Jasné, ale buduje to tie vzťahy. Áno, určite. Super. Keď ideš do toho ringu, že ideš máš zápas alebo nejaký sparring a čakáš to, že dostaneš do tváre, budeš mať monokel, hej. A akože bojíš sa toho, alebo dá sa na to zvyknúť? Ono to funguje tak, že keď ideš do ringu, tak si nervózny. Ja máš v sebe adrenalín určite. Áno, ja to mám tak, že jak zaznie gong, jak sa začne boxovať, tak všetko to zo mňa opadne. Ešte keď vyhlasuje sa, že nevieš, kto vyhral, tak vtedy máš ešte trošku stres po zápase. Ale inak vôbec. Zaznie gong a všetko to z teba odíde a sústredíš sa len na box. Hej, nejaký flight or fight reflex. A keď tam máš ešte nejakých ľudí, čo na teba pozerajú z sedačiek, tak ešte väčší adrenalín. Keď si nervózny, tak si sústredený a si v pozore. Takže nie je to úplne najpríjemnejšie, ale vieš si na to nejako zvyknúť. Keď teda vyhlásia toho víťaza, že stojíš tam, typek zdvihne tvoju ruku a keď náhodou nezdvihne tvoju ruku a prehráš, tak ako sa s tým vyrovnáš, že si prehral? Je to vždycky ťažšie podľa toho, o aký ide zápas, o čo ide. A vždy ťa to mrzí, ale občas zvykol som aj plakať, bol som z toho niekedy veľmi smutný, tak väčšinou tak týždeň ma to držalo vždycky. Ale nakoniec si vždycky uvedomím, že treba len začať viac makať a keď do toho dáš všetko, tak nemáš byť prečo smutný. Proste bohužiaľ super, možno sa len lepšie vyspal a má lepší deň, alebo je celkovo len lepší a musíš ho len dohnať. Takže už poslednú dobu mám nejakých, teraz koľko to môže byť, 60 zápasov a dokopy mám možno 13 prehier. Nie som si istý. Ja som začal boxovať, mal som prvých 10 zápasov, prvých 10 výher a išiel som do Bosny Hercegoviny na prvý medzinárodný turnaj a dostal som tam vtedy fakt takého skúseného Bosniaka, ktorý mal asi nejakých 60 zápasov a porazil ma akože jednoznačne. Tak z toho som bol veľmi smutný, taký týždeň som bol taký nesvoj. Ale napríklad, keď viem, že do toho dám všetko, tak sa s tým viem zmieriť. Aha, lebo tá stránka, ten box record, ukazoval nejakých 14 zápasov, že máš. Čiže tam ukazuje iba tie medzinárodné a áno, tých 60. A aj to nie všetky. Áno. Tam iba z tých najväčších podujatí. Aha. Takže tie prvé zápasy si úplne na pohodku všetky vyhral, to boli nejaké slovenské? No, bol majstrovstva Slovenska, Slovenská liga, medzinárodná liga a tak. To som prvých 10 zápasov na Slovensku vyhral a potom na prvom medzinárodnom turnaji som prehral. Aha, mal si na Slovensku aj nejaké umiestnenia? Som 4-krát teraz majster Slovenska. Aha, super. To je úplne perfektné. Ale posledné 2 roky som nebol na majstrovstvách Slovenska a minulý rok som mal problém s tým chrbtom, takže to bolo tesne po majstrovstvách Európy, kde som získal bronz a na majstrovstvá Slovenska som už nestihol kvôli zraneniu. Ale tak šiel si potom prvýkrát do Bosny súťažiť na medzinárodné, hej? A tam si prehral a nebolo to také, že by ťa to demotivovalo, že už nechceš súťažiť, že odídeš od toho, lebo si prehral a povedal si, že ideš makať viacej a zlepšíš sa, pôjdeš znova. Určite. Vždy. Ja som strašne súťaživý typ človeka, keby si ideme teraz zahrať šach a nikdy v živote som nehral šach, tak by som chcel vyhrať proste. A keď prehrám, tak by som chcel hrať znova. Hej. Odmala myslím si, že mám takú mentalitu, že chcem byť najlepší. No ono to väčšinou v sparingu vždycky funguje tak, aj keď ste dobrí kamaráti, trénujete spolu každodenne, alebo aj keď to je niekto cudzí, tak keď sa dohodnete na ľahkom sparingu,
tak niekto dá trošku silnejší úder, tak ten druhý mu to chce oplatiť a väčšinou to končí tak, že sa bijete jak psi. V boxe beriem to ako šport. Proste neberiem to ako bitku, ako pouličnú bitku. Jasné. Pre mňa to je taký istý šport ako pre niekoho futbal. Ideš tam a chceš zvíťaziť. A je jedno, či to je Slovenská liga, majstrovstva Európy, majstrovstva Slovenska alebo sparing. Vždy proste ideš do toho s tým, že chceš vyhrať. Samozrejme, keď ideš s nejakým začiatočníkom, tak si na ňom nebudeš dokazovať nič a nebudeš ho proste byť hlava, nehlava, lebo jednak to nič nedá tebe ani jemu a je to zbytočné. Ale keď ideš s niekým vyrovnaným, tak samozrejme chceš byť lepší. Ja som spároval, že raz, absolútne som nemal žiadnu techniku, nič, že ideme proste do srandy sa pobiť, sme našli rukavice vo fitku. A tak som dostal na oko, alebo na nos to bolo. A dobre, tak už asi nie. No toto, mňa sa to pýtala aj svokra, aj babka a tak, aj napríklad učiteľa v škole, že ako sa proste môžeš nechať byť do hlavy, že tomu nechápu, ale pre mňa to je dostať úder, ako keď niekto na hokeji vystrelí na branku. Že ono to neboli to reálne, akože keď samozrejme dostaneš nejaký nepríjemný úder na nos, tak to cítiš, ale dá sa na to zvyknúť. Jasné, keď to robíš už v kuse, tak už je to také, že bolí to, ale tak to ja keď, padneš futbalista padneš na trávu a šmykneš sa. Presne. Spotky, keď dostaneš na pečeň alebo na rebra, tak to bolí. Samozrejme asi po tých rokoch už trošku menej, ale to je taká nepríjemná bolesť. Za svoj život som bol raz, akože som si klakol v ringu, že som spadol a to keď na akadémii Tomio Kida na 2 mesiace boli Kubánci a Kuba je, by som povedal, jedný z top na svete, čo sa týka boxu a sparoval som s takým kubánskym boxerom, ktorý mal asi nejakých 80 kg, ťažší odo mňa a išli sme práve, že iba tak ľahko, hrali sme sa, dajme tomu hrali a v posledných 10 sekundách pritvrdil a trafil mi spodok na pečeň. To není ako keď ťa niekto trafí na hlavu, že si z toho nahúlený, že nejak to väčšinou vieš ustať, ale mne komplet vyplo telo a nevedel som sa nadýchnúť, vybitý dých a ležal som na zemi a zviechal som sa tam. Tak to bolo také KO, hej? No, jediné a to bolo na sparingu. A KO, ty si už niekoho niekedy vypol takto? Podarilo sa mi, párkrát sa mi už podarilo. Tiež väčšinou buď na spodok, na hlavu priamo, že by bol niekto tuhý, že by spal, tak to úplne nie. Skrz to, že v tom olympijskom boxe máš 3 minúty a 3 kola. V tom profiringu máš 12 kôl po 3 minúty a tam tie knockouty po väčšinu času prichádzajú z toho, že sú už tí boxeri extrémne unavení a aj tie rukavice sú už mokré a nemajú takú pevnosť a je to, keby dostaneš kameňom pomaly. No hej, keď ideš viacej kôl, tak to je jasné, že sa unavíš. No, neustále. A v tom boxe amatérskom, olympijskom, to je skôr o tom nabodovať toho supera, potriafať ho. Nehovorím, padajú tam aj knockouty, ale nie je to také časté. Hej, to je jasné. V MMA, keď akože tam vydávaš aj knockouty na hlavu, keď sa typek otočí, dať do hlavy, tak ťa vypne, padneš na zem. Videl som tam už, že dostali aj záchvaty z toho ľudia. A to už sú úplne bomby. Zhodou okolností, teraz na tom turnaji, kde som bol minulý týždeň, tak o váhu vyššie v 70-ke vo váhe bol Maďar proti Francúzovi vo finále. A Maďar vyhral prvé 2 kola, tým pádom zápas uzavrel, že keď stačilo len odboxovať tretie kolo, aj keď ho prehrá, tak je víťazom. A len utekal 2 minúty pred tým Francúzom, ten Francúz ho naháňal a v posledných asi 30 sekundách ten Francúz knockoutoval toho Maďara, ale nie moc pekne, trafil mu čistú zadnú na bradu, Maďar spadol, nevedel sa ani postaviť, museli tam prísť záchranári, ale nakoniec bol v poriadku. Tak možno zlú taktiku. No, podľa mňa zvolil dobrú taktiku, ale zlým štýlom. Aha, no. Robil to dobre, ale nechal sa nachytať. Hej, no. Lebo tak videl som takú techniku, že
udieraš do toho oponenta malými ranami, že nie moc silno, ale viacej sa sústredíš na tú obranu. Oponent bude frustrovaný z toho, že ťa nevie trafiť a ty ho v kuse tráfaš, aj keď mu nedávaš silné rany, tým pádom sa vieš viacej sústrediť na tú obranu. A už keď je frustrovaný, tak sa nesústredí práve že on na svoju obranu a ty mu vieš dať. Je také niečo, že vydávaš takúto taktiku? Je to aj taká mentálna hra, keď ty jeho trafíš 3-krát a on teba ani raz, tak vyhrávaš. Keď ty jeho trafíš 35 krát, ale on teba 40, tak prehrávaš. Proste, keď ho trafíš menejkrát a čisto a on teba ani raz, tak si víťaz ty. A je to potom taká mentálna hra, že on ťa nedokáže trafiť a ty si s ním v podstate robíš, čo chceš, aj keď to nie je taká aktivita. A aj keď uderáš, dajme tomu kombinácie, tak ono to väčšinou tak býva, že keď udreš kombináciu 3 úderov, tak nevieš do každého z tých 3 úderov dať tú najväčšiu silu. Že dajme tomu, ideš udreť predná, zadná, predný hák, tak prednú dáš ľahkú, zadnú dáš ľahkú a predný hák dáš bombu. Áno. Alebo dáš prednú ľahkú a zadnú bombu. Yes. Že jeden z tých 3 úderov väčšinou býva ten najsilnejší. Tí rozhodcovia to hodnotia teda na počet úderov? Lebo oni sa môžu vyberať, že ktorého chcú poslať ďalej. Ono to je také subjektívne, ten pohľad rozhodcu. Väčšinou máš 5 rozhodcov, ktorí o tom rozhodujú. A samozrejme ráta sa čistosť úderov, nejaký prejav, štýl, kto drží stred ringu a je tam viac tých faktorov. Ale nepočítajú, že počet úderov alebo počet obrany. Nie. Akože dajme tomu, keď dostaneš 25 úderov do krytu, tak je to rozdiel, ako keď dostaneš 25 úderov na tvar. Áno. Ale aj tak sa tam rátajú nejaké body z toho, že ten druhý je aktívnejší. Boduje sa tam aj tá aktivita čisto z úderov, kto viac trafí a podobne. Počúvaš podcast Rádia Tlis. Spomínal si, že dneska po podcaste pôjdeš do Galanty, do fitka. Je to nejaké fitko, do ktorého chodíš často? To je boxerský klub, za ktorý boxujem. Akadémia Tomiho Kida. A nie je to priamo v Galante, je to v Matúškove. Aha, Matúškove, dobre. A je to teda nejaké tvoje obľúbené fitko, do ktorého chodíš? Máš tam vybavenie, akadémiu celú, všetky ringy, boxovacie? Áno, ono to je v podstate boxerský gym v prvom rade. A Tommy Kid, Tomáš Kovač je môj tréner. A s ním sa pripravujem a tam v podstate len trénujem box. A začínal si tam? Nie, začínal som v Zlatých Moravciach. A tiež nejaké akadémie boxeristické? Nie, v boxerskom gyme, to klasika. Aha, čiže iba vreciata máš a ringy, hej? Áno. No a keby to máš zhodnotiť s nejakými komerčnými fitkami, kde máš jedno vrece alebo tak? No, tak to je obrovský rozdiel. Je to obrovský rozdiel, hej. A je tam aj rozdiel v kvalite vriec, alebo iba s tým, že tam nemáš na to miesto a nejaké ostatné vybavenie? No, hlavne podľa mňa najväčší rozdiel je v tom, že v boxerskom gyme máš boxerského trénera, ktorý akože samozrejme môže byť aj v tom fitku podľa priestorov, ale a máš tam pomôcky čisto na box, je to rozdiel oproti fitku, lebo priorita v boxerskom gyme máš box a vo fitku máš cvičiť, naberať svaly a máš tam rôzne stroje. Áno. A keď boxuješ do vreca, tak nenaberáš svaly? Skôr také kardio? Určite. Skôr kardio. Keď si mal vybrať trénera, tak ako si vybereš trénera? Povedzme, že ten Tommy Kid, tak on bol predtým boxer, vie, že mal dobré výsledky, tak preto si išiel za ním? No, on je prezident Slovenskej boxerskej federácie a myslím si, že spolu s Nitrou, s Pavlom Hlavačkom, ktorý je reprezentačný tréner, tak sú to asi najlepší tréneri na Slovensku momentálne. A určite najlepšie podmienky aj pre šport. Tá akadémia, to je na Slovensku unikát. Je to obrovská hala, kde máš v podstate 2 boxerské haly. Hore máš bežiace pásy, máš tam aj fitko, máš tam saunu, máš tam fakt všetko, že je to komplexné niečo, kde fakt pre boxera je to sen. Akože a na Slovensku nič podobné ani nie je. A čo zahrania, aké vybavenie zahrania také, že boxeristické vybavenie, že aké typy vriec potrebuješ, alebo niečo ešte okrem toho? Vrecia, máš tam rôzne vrecia, máš veľké vrece na tzv. Heavy bag, speed bag, máš tam viac vriec, ale
O typ vreca nejako v podstate nejde. Aha. Hlavne základ pre boxera sú rukavice, nejaké bandáže na to, aby si chránil ruky, chrániš na zuby, boxerská prilba a suspenzor. Hej. A rukavice sú kvôli tomu, aby si chránil svoje ruky, alebo aby si chránil oponenta? No, veľa ľudí si myslí, že preto, aby si chránil oponenta, ale z veľkej časti aj preto, aby si chránil svoje ruky. Lebo som počul, že iné športy, kde máš také, že viac technické na tie ostatné veci, tak sa naučíš najprv, že ako udierať a že boxeristi to majú kvôli tomu, že nevedia ako udierať. Áno, ale keď zle udreš, tak to cítiš. to môže boleť. To Z zlého uhlu natočíš zápestie a už ťa to môže boleť. Ale zase MMA rukavice, čo som sa bavil aj s chalanmi z MMA, aj však to vidíš, že keď dostaneš úder v tých MMA rukavicách, tak to je niečo úplne iné a to je hlavne preto, aby si chránil ruky, nie aby si chránil supera. Hej. Máš teda aj fitko teda v tej Galante, v tom Matuškove? Ťaháš nejaké váhy? Chodím, ale je to úplne iné cvičenie, ako chodia, dajme tomu, kulturisti a podobne. Je to skôr s vlastnou váhou, kliky, zhyby, brúšaky a trénuješ také veci, aby si nemal svaly, ale aby si bol výbušný, rýchly a aby si mal silný úder. Áno, čiže nechceš, aby ťa to zväčšilo a aby ťa to spomalilo, ale chceš, aby si stále mal výbušnosť a rýchlosť, nejaké kardio. Áno, áno. Veľa trénerov, hlavne tých starších, hovoria, že činky a posilovanie, že ťa spomaluje, ale musíš správne trénovať tú silu, aby ťa to nespomalilo, ale práve zrýchlilo a zosilnil ten úder. A keď sa ideš najesť, povedzme, pred tréningom, po tréningu, alebo nejaké výživové doplnky, zlepšováky počas tréningu, respektíve počas súťaží, tak čo by si odporúčil ľuďom? Určite kreatín je výborná vec, ale je to taká dvojsečná zbraň, by som povedal, lebo boxeri nepotrebujú priberať, lebo máme váhové kategórie. Áno, presne. Ale aspoň nejaké minimálne množstvo na ochranu svalov, podobne nejaké aminokyseliny, by som tam priradil proteín a ešte pred tréningom si dávam citrulín alebo beta-alanín, to býva aj v predtréningovkách a to ťa nabudí. A čo sa týka jedálničku, tak určite pred tréningom nejaké sacharidy, nejak to neprehnať a hlavne veľa bielkovín. A ako dlho by si plánoval tú svoju kariéru rozvíjať? Lebo je tam veľa rizik toho, že si môžeš poškodiť mozog, alebo nejaké údery do hlavy. No hlavne ide o ten tréning, si myslím, že veľa tých chalanov sa zabíja v tých fitkách, akože na tých tréningoch, nie na tých zápasoch, lebo na jeden zápas máš pred jedným zápasom XY sparingov, kde dostávaš tie údery a oproti zápasu to je v sparingu dostaneš za ten čas prípravy 500 úderov a v zápase ako kedy možno 20. Takže hlavne tie tréningy zabíjajú tých boxerov alebo celkovo športovcov MMA a podobne. Ale ja zvyknem hovoriť takú jednu vec. Moja babka má Parkinsona a nikdy v živote neboxovala. To je pravda. A je to veľmi individuálne, záleží aj od štýlu. Ja som skôr ten technický typ, kedy sa snažím menej tých úderov dostávať. Niektorí sú takí, že čisto sa idú byť a tlačia a mastenica. Samozrejme, občas to príde aj na mňa, že sa musím s niekým posekať, ale skôr som ten technický typ a dúfam, že mňa to nepostihne. To dúfame. Ale akože to je niečo také, čo máš za oponou, že to nevidíš tie tréningy a myslíš si, že keď niekto dostane veľkú ranu na obrazovke, že je to kvôli tomu potom, že sa mu niečo stalo fakt. Že Určite není zdravé sa udierať do hlavy. Určite nie. Ale čo som aj pozeral, a podľa nejakých štúdií ten kreatín tomu veľmi pomáha a myslím si, že dostatočný odpočinok dá sa tomu vyhnúť. Máš nejaký tip pre začiatočníkov? Tréning. Veľa tréningu. Nijak to neobídeš. Jasné. Musíš len trénovať. To je tak pri všetkom. Presne. Nikto proste môžeš, ako som spomínal toho kamaráta, mám ho akože veľmi rád, je to super kamarát a on fakt dostal od Boha neuveriteľný talent
ale bohužiaľ má takú povahu, je taký typ človeka, kedy mu nikdy nič extra dlho nevydrží a nikdy proste nebude asi môcť byť v ničom najlepší, keď mu to ide zo začiatku, ale potom sa na to vykašle. Ja napríklad, keď som prišiel na prvý tréning, tak som bol úplné drevo. Mal som akože nejaké športové základy, nejakú kondičku, nejaký pohyb z futbalu, ale fakt minimum a bol som extrémny antitalent. To je proste len tréning. Z takého hľadiska, že financie a sponzory, ako to vyzerá? Že dokážeš si zarobiť aj čisto iba zo súťaží, alebo máš tam väčšie tie financie na nástup do tej súťaže, ako to, čo z toho dokážeš zarobiť? Väčšinou to býva tak, že skôr prerobí, že ak sa nemýlim, na Slovensku teraz nie je chlap, boxer, ktorý sa živí čisto boxom. Mhm. Baby asi sú nejaké minulý 2 roky dozadu bola jedna baba na olympiáde, asi prvá Slovenka, tak tá myslím si, že asi zarába, ale tiež to je tak, že musíš byť zaradený v nejakom centre, dajme tomu Dukla, Národné športové centrum, alebo EŠKP, policajné centrum. A bez tých sponzorov a nejakých známostí sa proste nedokážeš uživiť tým boxom. Ale aj samozrejme aj Slovenská boxerská federácia v posledných rokoch to už je lepšie ako to bolo. Aj keď doneseš nejakú medailu alebo niečo, tak máš za to nejaké finančné ohodnotenie. Teraz po tej medaili z majstrovstiev Európy som bol zaradený v Národnom športovom centre, tak aj tam mám nejaké výhody, hlavne fyzioterapeuti a viem si preplácať nejaké veci, ale nemám výplatu, dajme tomu ako niekto, že ako keď chodí do roboty. Hej. Že veľmi ťažko sa živí tým boxom, ale hovorím, chvála Bohu, mám podporu od rodiny, mám sponzora, mám okolo seba dobrých ľudí. Keď máš takéto týždňové súťaže, že odchádzaš v stredu, vrátiš sa až v pondelok a máš školu počas toho, ako to riešiš, keby je nejaký zápočet, nejaké skúšky? Tak chvála Bohu, chodím na UKF v Nitre na pedagogickú fakultu a učitelia sú tam fakt, že skvelí. Veľmi im ďakujem, lebo sú zhovievaví a vedia mi, chodím akože na športový odbor Šport a rekreácia a vedia mi vyhovieť vo veľa veciach. Samozrejme si to musím potom nejak sám dobehnúť. A keď som chodil na strednú, tak za každý jeden úspech sa so mnou tešili a keď som potreboval ísť na sústredenie alebo na turnaj, tak mi vždy vyhoveli. Bavili sme sa už o tom, že musíš vážiť nejakú váhu, aby si bol v nejakej kategórii. A ty si bol v kategórii 65, ale typujem, že si tam vážil nejakých tých 69 alebo niekoľko. No, aby si nebol v 70-ke a zapásil si tam so 75 kg však. Ono to funguje tak, že mám váhový limit 65 kg a nemôžem mať viac. Tým, že keď vyhrám, tak na ďalší deň sa znova vážim. A ja som v podstate ten týždeň minulý fungoval tak, že som doboxoval. V prvom rade som sa ráno odvážil, navážil som 65 kg, doplnil som, vypil som dosť vody, sol, nejaký onťak, najedol som sa, išiel som boxovať, vyhral som a prvé, čo som spravil, naobliekal som sa, dal som si sauna oblek, začal som skákať na švihadle, potil som sa a aj tak potom som mal nejak 1,7 kg nad. Večer ešte som musel ísť na nejakých 40 minút na pás a na 30 minút nejak do sauny. A aby som proste ráno mal zase tých 65 kg. Povedzme, že naberieš ten liter alebo to kilo v tých litroch vody a musíš to iba do ďalšieho dňa schudnúť. Akože, ale zase zbavovať sa všetky tej vody podľa mňa nebude zdravé. A robiť to každý deň, každý večer. No určite nie, však preto to nerobím to každý deň, iba keď som na turnaji. No na turnaj, ale keď máš trojdňový turnaj, tak to musíš spraviť dvakrát. Že je to nepríjemnosť, ale je to súčasť toho športu. Je to proste taká, už by som povedal, tradícia a robí to každý a kto to nerobí, tak má obrovskú nevýhodu poproti tým ostatným. Prirodzene mám 69 kg, tak oni majú prirodzene 74 kg a na ten zápas to schudnú. Ja aj tak, že keď nechudneš, tak už nemáš potom tú výhodu. Áno. No, už rozumiem to. Tak to už tomu chápem, ďakujem za vysvetlenie. Poradenku. Toto bol Gymfinder podcast, ďakujeme za počúvanie. Ahojte. Ahojte.